Ženy Smith. A bolo šrastované. To je ten kanát. Žarty. Za toto ste chceli natočiť, však čo je na tom dobre? Ježiš! Tam do toho, že tam aj vodu. Aha. Vytápa základne. Svitovci to tam nerobia, dievčatá. Potom tam dáš pesničku? No to, že ťa bude počuť teraz. Dobre. Aj mňa. Tak nevedia, kto som. Gabriel Bukovina to rozpráva teraz. Priatelia. Nepôjde voda. Ten, čo je taký frajer. Ide voda, ide voda. Ide voda. Ešte dajú výťazky dole. Hej. To tu. A do cigánov to viete, devčatá na budúce. Na cigánov! Dobre, to je dobré. Na nich, clean.